Fú. Módny návrhár? A poznáš nejakého českého? Áno. Osmany Latifa? Áno. Aj sme sa stretli, keď sme raz zrobili my dvaja, pamätáš si? Áno, pamätám sa. Bolo to, téma bola Kuba. A ja som robil Fidela, ty si robil Che Guevaru a Osmany sedel. On je veľmi vtipný, tak možno preto to bola taká sranda. Dobre, pracuje, alebo stretáva sa pri svojej práci so svetom módy? Áno. Je to módny návrhár? Je módny návrhár. S koreňmi na ostrove Slobody? Áno? No skús meno. Osmany Lafita? Osmany Lafita je veľké meno českého showbiznisu. Toto si mu navrhoval ty? No a práve ja rovna od tu idú do Vysoký Tátra. Kedysi sem delal môj moni prehlídka ve Český pleso, Český pleso. A po léta idú sa podívať, jak to tam tež vypadá. Áno. Zjelo to ako Český pleso, nevyslovuj. A jak to je? A ja sa to říká... Štrbské pleso. Ja to neumiem. To sa naučíš, keď použiješ vetu strč prst skrz krk. Strč prst skrk krk. Prt nie. To je presne ono. Tak ale som rada, že aspoň to zviera som do... Áno, teda ako... Naprčo, on sa napil tady. Kamarát bol vtipný. Tohle to práve je, říkám, tam bude zima jak vlásen, tak bundička si vememe. A to si mu navrhoval ty, ano, tú bundičku? Aké vecičky ešte má tento pán? On má dokonce i pyžamu koskováne, na vanose nosí pyžamu koskováno. A má k tomu aj oteplovačky? A má i v lete hawajský košíle, ako zbezný hawajský košíle. A tomu chodíš špeciálne látky vyberať, alebo tak po tebe to má ja niečo? Vidím, ja vidím, co vidím, tak sa mi líbí a tak pak to, toho naflaknú. Je úplne jasné, že z tvojho rodného jazyka nie je jednoduché prepnúť na češtinu, lebo to je veľmi ťažký jazyk. Keď prídeš na Slovensko, upozorni ma, mám hovoriť pomalšie? Ne, ja rozumím Čechno, ja rozumím Čechno. Úplne v pohode. Ja som takové nadáne, že mluvím 5 jazyků, čižný belby, ale rozumím celý zviet. De facto, i spaneština, tedy je môj rodný jazyk. Ano, a ja přijdu na Kubě na dovolená a segra říká, co si říkal? A ja už z toho taky mám zmaté a mixuju čeština, spaneština, Čechno dohromady. Ty už si taká medzinárodná osoba, lebo ty jednak predvádzaš, nie konkrétne ty, ale tvoje modely, mohli vidieť po celom svete. Ktoré známe osoby? Ježiš. Začína aj ty nejvíš, ako Ivana Trump, ktorý léta byli sme ako kamarádi, než umřel, ako sem oblikal. Princes Marina de Bourbon, to je sestrinice král, emerit král ze Španielska. Tajská princes, Sharon Stone. De facto sem začína s Havlova. Že tež nedávno Dáša napsala, že se ptali, kdo ty navrhoval tu dobu jako první dáma, tu buj oblešený. A ona napsala, já jsem to navrhovala, švagle na mě to šíla. A já jsem napsal, a na pražský hraj, jak jsem hodil na kafíšku. Celý život jsem ji oblíkal a ona říká, že ona to navrhovala. Bola to dobrá známka, to bolo výborné dokonca, že nejak globálne si obliekal aj moju dceru, lebo ty si šil pre letušky jednej letušky, spoločnosti. Letušky, no jedna najväčší spoločnosť je Čecha, tak uniforme. A ona si prišla domov a povie, vieš, od koho to je? Uniforme. Asi z roboty, ne? Zo skladu. Chystá sa na niečo veľké, na niečo pekné, robíš novú kolekciu? Tež práve červnu budú slaviť, de facto kariéra, ako kariéra, mám 25 let, ako navrháš. Ale budú slávy po jméno Osmany Lafita, ako snáška Osmany Lafita, 20 let kariéra, to bude červnu. Organizuje sa, bude to veľkolepá akce, ako veľká. Budeme držať palce, veľmi sa tešíme z toho, že si prišiel a želáme veľa úspechov ešte. Ďakujem. Osmany Lafita. A to je záver dnešného Inkognita. O týždeň, nezabudnite, budeme sa tešiť, prajme pekný večer.
Ahojte, moji milí. Ahoj. Úprimne, ahoj. Máš krásne, úprimne poprosím. Ty si debil, Marián. Ježiš, to je, že krásne, úprimne poprosím. Toto ho bol veľmi dobrý. Samozrejme, že sme bežali. Úprimne. To je brutál. Počkaj. Úprimné je veľmi dobré. No úprimné poprosie, čo to je? To je rač také... Vítal krásne sako. Ale bol, tak krásne, úprimné sako. Aha, krásne, ozaj to už také, jak sa vraví, aj do Hollywoodu. To už také, že pomaly na svadbu. Aj do Halíča. Počujú červotoče, potrebujú odlučiť od červotočov. Tak ja sa ozvem. Tam nech žije potichu. Ďakujem pekne. Ty sa ozveš, ale ťa nebudú počuť.